Ako je to s platbami do Číny? V Číne existujú kapitálové kontroly, to znamená, kapitál vie prísť jednoducho do Číny, avšak už pri spätných platbách, keď oni majú platiť za tovary a služby v zahraničí, už to nie je také jednoduché. Dodávatelia ani nevedia v mnohých prípadoch, aj keď by chceli, čo väčšinou nechcú, vrátiť platbu za tovar, ktorý nevedia, ako majú vyrobiť, alebo pri zrušených objednávkach. Čiže veľmi si premyslite, čo idete objednávať a v akých množstvách, pretože ako náhle pošlete zálohu do Číny, už sa vám nevráti, respektíve vráti sa vám iba s veľmi malou pravdepodobnosťou. Ak má váš dodávateľ bankový účet napríklad v Singapure alebo v Hongkongu, tak je to jednoduchšie. Ak ho má v vnútrozemskej Číne, tak s vrátením platby je veľký problém. Preto neverte tomu, čo vidíte na portáloch alebo na weboch, všetko si treba overovať a bezpečné platby sú základom dlhodobej spolupráci s dodávateľmi. Ale úplne základným kľúčovým bodom je nájsť partnera, na ktorého sa viete spoľahnúť, čínskeho partnera, ktorý vám vie garantovať kvalitnú výrobu a kde zaplatená záloha za tovar neskončí v čiernej diere.